Hello, hello, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Dneska si ukážeme novú lodičku na Tire 7 Štrasburg. Budete si ju môcť všetci krásne vyjazdiť cez kampaň, ktorá bude nasledovať v najbližšom update 0912. Štrasburg je lodička 3D Dunkirk. Takže Dunkirka už v hre poznáte, to je na Tire 6. Štrasburg bude o level vyššie na Tire 7. To je základ, ktorý by ste mali vedieť. Oproti Dunkerku tá základná zmena je taká, že Štrasburg je lepšie pancirovaný o kúsok a je o niečo pomalší. Samozrejme nemá ani boost alebo posilnenie strojov. Za to má ale reloader, v preklade urychlovač dobíjania hlavnej batérie. Čo sa nám samozrejme hodiť bude? No, základná štatistika, ako vždy. Ujo Štrasburg je small battleship, takzvaná kapesní bitevka v preklade. Má to 330 mm kanóny, vidíte dve štvorkové hlavne v prednej časti lode. Doba otáčania veží od 180 stupňov 36 sekúnd, maximálna disperzia na, pri maximálnom dostrele 19,1 je 253 metrov. Poškodenie hečkom je 4800, poškodenie apečkom citadela znamená 9700. Šance na zapálenie je krásnych 35%, tak to je akože hodne fajn. To, čo samozrejme na tej loďke vidíte, je, že sekundárky bohužiaľ po bokoch na každej strane jedna sekundárna batéria, vzadu sú tri dvojhlavňové sekundárky, takže ako tých máme hodne, hodne málo, hodne pomenej, to znamená ani protilietadlová palba, ani bohužiaľ sekundárky z tejto lodičky veľmi nevybúchate, treba si to pamätať. Základné HPčka 52600, to je vidno. 16 mm plátovanie až po 360, ktoré nám chráni niekde veže. Maximum dostal 19,1 sme povedali a rýchlosť je 29,5 uzla, to je bez vlajky. Čož je akože fajn na Tire 7, musím povedať, to je fajn. Rýchlosť granátov je 885 sú hečka, 870 sú apečka, takže hečka letia ešte k tomu o kúsok rýchlejšie. To je ako keby taká tá zaujímavosť a štatistika, taká, že aby ste teda vedeli, nejaký ten pocit z hry so Štrasburgom je samozrejme dobrý z toho titulu, že ja mám rád francúzske lode a pokiaľ chytíte matchmaking aj medzi deviatkami, tak práve vďaka tomu, že môžete práve použiť hečka, že z týchto lodí to fakt není hamba používať hečka, tak tým pádom nemusíte byť úplne vystrčení. Vďaka reloaderu si viete niekoho fajn predpáliť a potom ako náhle sa zahasí, alebo keď tí ľudia robia stále tú istú chybu, že hasia prvé ohne, tak viete bez problémov toho človeka v podstate zapáliť na novo vďaka tomu urychľovaniu dobíjania hlavnej batérie, takže je to super z tohto uhla pohľadu. Tie 330 mm kanóny bohužiaľ nepenetrujú úplne všetko a všade. Každopádne, pokiaľ nachytáte lodičku broadside, tak je to super, križníky do boku, a to je absolútna paráda. Toto sú veci, kedy tí Francúzi možno oproti povedzme lodiam, ktoré majú silnejšie delá, ťahajú za kratší koniec v tej penetrácii na tie väčšie vzdialenosti, v prípade akože strávate bitevka a podobne, kde to samozrejme plátovanie a pancirovanie je teda oveľa vyššie, vy na to nemáte príraz, ale zasa máte oveľa lepší príraz práve na križníkoch, kde práve tie väčšie ráže spravia tomu križníku overpen, keďže ho to doslova prestrelí ako nôž maslom a nesmie sa aktivovať tá roznetka toho HP granátu, kdežto práve u Francúzov vďaka tomu, že tá ráža je nižšia, tak práve tá roznetka sa stane aktivovať a buchne to tam, to znamená, že tam je väčšia šanca, že práve križníky dostanú práve zasah do citadely oveľa častejšie ako čokoľvek iné, takže z tohto uhla pohľadu je to hranie za francúzske bitevky o trošičku zábavnejšie, minimálne teda pre mňa. Ja mám rád naháňanie križníkov do broadside, to ja milujem aj čohokoľvek aj bitevek nakoniec. Ono samozrejme prerazíte s tým aj bitevky, ale samozrejme pod správnym uhlom, na správnu vzdialenosť a podobne. Treba si to pamätať. Tuto chudák ujel, teta Pensacola zastavila, ja som si myslel, že bude pokračovať, ale s tým vyradeným motorom veľmi nemohla. Na pravej strane sa mi tu blížil Bismarck, to som si proste povedal, že Bismarcka by som nechcel a teraz si kúknite práve North Carolina, ktorá bola predo mnou, dala ničivaka do grafa za mnou. Hovorím, fajn, ďam. Hovorím, OK. Tak ja som ten Pensacola trafil za 2900 a ty si dáš ničivaka do grafa. Hovorím, to zase bude radosť. Ako veľmi rád chodím týmto smerom, práve 9-10 na tejto mape. Ja viem, že ono je to akože veľa ľudí tam má rado, ale ja sa tu väčšinou nezastavujem a ideme spôsobom,
nezastavujem, máme spoždení, aby sme to vynaháňali, takže tým pádom to vždy preletím a fakt ich púšťam do brocedu, kým oni kempia a čakajú pred tým C-čkom. Teraz som stále svietil, hovorím si, čo ma svieti, však Bismarck podľa minimapy odchádzal preč, Pensacola zahýbala za ostrov, že by tá Karolina ma videla pomedzi ostrov, hovorím, to není možné, ale strela po mne, hovorím, to je zaujímavé a pozri sa na to. Normálne 5600 ti dala, takto, 5000 keď dostaneš damage do lode, není to také obrovské, není to také strašné, každopádne vzhľadom na tie HPčka, zase dostať to 9x10x po sebe taký istý damage, tak už si skončil. A pozri sa na to, na tú nádheru, tá Pensacola neobyšla ostrov, ona sa tam normálne zasekla a byčila. Hovorím, tak toto je veľce príjemné. Ešte som ten reloader nestihol použiť. Tentokrát tá Pensacola znova dostala 4, predtým dostala 6. Je to také pomalé dokúskavanie alebo obkúsavanie tej lodi, ale hovorím si, že ešte by sa mohla teraz skončiť začať točiť okolo toho ostrova, bolo by to úplne príjemné. Bismarck, chvála Bohu, odišiel na tej minimape, je to vidno priamo do C-čka to kepovať. Tu si hovorím, Pensacola, tu mi zahni. Ja budem akože max spokojný, keď mi tam zahneš. A konečne tam niečo nabehne a pozri ho. Je tam jeden black je nájdený. Ja odteraz budem hovoriť každej černej stužke, blacková stužka. Oznamujem to verejne, že si privlastním túto stuhu. Od tejto chvíle je to proste, čím viac blackov v hre máš, tým lepšiu hru máš. Ešte to heslo musím trošku vylepšiť, ale však to bude, ono to príde. Dobre, Karolinka zasa mierne vyuhľovaná, teraz sa prejaví tých 330, že ako chcel by si, je to pod 10, povieš si, mohol by som, no ešte nie. Jako, aha môj priateľu, ešte len príde tvoja chvíľa. Hlavne už vieme, že Louis Lama už dal ničiváka do grafa, takže ako niečo ten chlapec strieľať vie asi, RNG mu doprialo. Zasa 6 cez čumák, to je zase ten princíp, že aj. Zasa 3000, veľmi sme ho neprestreli. Sú situácie, keď máte veľký pocit, že práve tie francúzske kanóny a tie francúzske dela nie sú tie najpresnejšie na svete. Teraz prišla Pensacola, hovorím si, že by si sa došla obetovať? Hovorím, ja ti s tou obetou rád pomôžem. Ja som ten milý čierny ujo. Aham. Takzvané, mňam do píči. No, tak Pensacola je doma. A teraz ideme tú Lamu predo mnou. On sa volá Louis Lama, ne že by som ľuďom nadával, ale on má fakt nik Lama. Sorry, ako. Hej. Louis Lama, hovorím, prečo Louis strelá po Fusovi. Nekúkol som sa na Fusa, ale vidím, že mu tam ešte lieti proste lietadlovka. A hovorím, keď ťa nepenetrujem samozrejme cez čumák, tak ti to šupnem na nadstavby, aby si dostal bombu. Mohol som prepnúť hečka, je to pravda, mohol som si v podstate pomaly odsúvať a dať mu hečka, vidím, že Fuso využilo túto šancu. Medzi tým ich typlo Fuso, tak si hovorím, aha, fajn. Tak ako moja púť bude zaujímavá, ktorý je vidno tú sekundárku, hej. Tú jednu bočnú a tú už zadnú, ešte je tá zadná sa jedna stihla otočiť. Zas tento moment je práve to, nemám zasa penetráciu na prestrelenie ho pod do citadely, hej. Bolo tam 8000 damage, ale 8000 damage je síce fajn, citadela nebola. Toto boli geniálne vystrelené granáty a pozri sa, 12, hej. Proste nepenetruješ, pretože ako náhle ti to tam nezapadne, ale že na milimeter presne, tak dať s tým proste do bitevky niečo je extrém, dívaj sa na to. Jako keď už 100 chcem dať citadelu, tak čo ešte chceš? To znamená, nemáš tú silu. To je originál, aké by ti tam stal na boku ten Ujo Gandalf z toho pána prsteňova. You shall not pass, alebo pre tých, čo neviete po polsky, tak ty neprojdeš tudy. Takže snažím sa mu samozrejme vymysleť teraz tú fintu fňa. Dela mal otočené doprava, tie predné, to zadné dielo ma skoro zabilo. Hovorím, tu ťa kábo obehne ma pod kilometr, už keď nechcipneš, tak to už budeš. Pošlem ťa niekam, no je to tam, hovorím, no chvala Bohu. Hovorím, z toho chlapca sa myslel, že utrhám tých blackov trošku viacej, ale nechcelo sa mu. To je, inak toto je také zaujímavé, keď tí enemáci s tebou nechcú spolupracovať. Proste. Ja neviem, prečo to tie enemáci robia. Normálne slušne im obídeš si ich, aby si im bol dobrocajdu. Ty si dáš tú námahu, ty vymýšľaš tú stratégiu pohybu po tom mori a ten enemák proste neotočí ten brocajd. Sú tí ľudia normálni, povedz. Pozri sa, kolorátko, 5 trafených, 3 overpení, 2 pení, fajn, 9 doma, tak budeme sa hádať. Zasa uvedomme si, stále pozeráte 7-čkovú bitevku, to znamená 91 000 není úplne špatný výsledok, alebo nie je úplne zlý výsledok.
aby som to povedal trošku spisovnejšie. Colorado si povedalo, nebudem točiť Broadside teda Štrasburgu, otočím radšej Broadside Kansasovi. A však, lebo ono je to lepšie, ne? Hovorím si, že kde tí ľudia nechali nejakože tie bunky. Ja tomu teda hovorím dvojbunkovec. Albe Marleho ešte nehala, hovorím, OK chlapci, ja som ho videl prvý. Ja som videl jeho Broadside prvý, takže moje bábovečka, ako zabudnite. Trošku so šťastím. Pozri sa, Fuso, pán Tourette 77. Neviem, či teda to znamená Tourettov syndrom. A pamätám si, že potom do chatu mal nejaké poznámky, takže asi áno. Každopádne hovorím, ďalšie Fuso Broadside, Colorado Broadside, hovorím, fajn. Hovorím, tí chlapci, normálne, teraz začína, konečne začína tá spolupráca, že oni si proste povedali, venujem mu, dívaj, stáh 16 tisíc, pekne, ne? Jakože výstrel úplne, úplne perfektný, už som chcel povedať niečo iné, ale ako pekne to bolo, hovorím, a stále nemení smer, hovorím, ja ho mám, takých to mám rád, chodte len rovno. A dívaj sa tu, to Sevinsky Kansas, pozri sa, čo mu spravil zas. Tak na Koloráde mi doslova ukradol, som sa zase povedať iný výraz, mi ukradlo minimálne 15 tisíc. Na Fuse mi zobral cez 20, hovorím, už som mal mať to pade. Hovorím, normálne mu asi niečo. Tourette je v čete, bacha. Tourette došiel do četu. Noob V, to je 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, no. Neviem. 9. Neviem už. No veľa tam toho bolo, počkaj, kde skončil sa na 12, stiam to čítať. Medzi tým sa snažím trafiať Kansas, ale rozmýšľam, čo je to za číslo. Viem, že rímske už sa píše akože od osmičky, 9 je IX, 10 je 10 a potom akože X a potom už tento typek, neviem teda, či si konkrétne pomýlil, lebo sa mu zasekla klavesa, ale každopádne takýmto spôsobom napísať 26 halus. Dúfam, že je to 26, hovorím to bajočko, možno sa mylím. Keď sa milí, môžete si rátať, môžete si, normálne odporúčam stopnúť si tento moment na monitore, zobrať centrofixku a normálne si robiť čiarky na monitore. A zoberte takú čajne zmývateľná, prosím. Ten náš Kansas, dude, I'm just better, v preklade panáčku, sem proste lepší. No, ako, ja ti poviem, keď devinový, či dá osmičkový Kansas strela do chudák šeskového Fusa od 2-3 vyššia loď. Takže ako, už viac byť nemôžeš, jedine že by nejaký tvoj kamarát zobral do divízie ešte nejakú peťku, aby si bol u tej tiri lepší, ale akože viac ako dva reálne v tejto hre veľmi nefunguje. Kansas aj napriek tomu, že sa teda vyuhloval, tam bolo vidno, že niečo dostal, z lietadla Max dostal 22.9, zase aj to tier 7 pripomínam, brutálne dobré číslo. A tu sa bohužiaľ prejavuje práve tá protilietadlová palba, že letí na mňa v podstate lietadlovka a ako tam veľmi nemá do niečo strieľať, nie je to úplne že ideálne, popravde. Je to fakt také, že ako náhle sa vás asi zasadne osmičko a lietadlovečka a povie si, že pôjdete dole, tak asi pôjdete dole, ako to by som sa nadal. Toto je predsa na šeskový Furios, ale ako, akože bolo to také divné. Ja som si samozrejme hovoril niekde v duchu, hovorím, škoda toho Koloráda, veľká škoda a veľká škoda samozrejme toho Fusa ešte väčšia. Tam bola napáchaná na tom Fuse, myslím, že to Fuse akože zase bola z tej kategórie mojej bábovečka, pretože ten Broadside som mu prvý videl ja, ale tak ako, čo sa budeme, pozri sa. To je torpič. Jako, nebudem ti hovoriť, išiel som rovno. A tak čo chceš, ak dvojbunkových ľudí hore dole furt, toto bolo víkend. Nahrávanie videí cez víkend je také vždy dvojsečné, pretože jednak môžeš mať síce dobrú bitku, ale na druhej strane, kým sa k nej dopracuješ, normálne strátiš pol života. Ja sa snažím nájsť tú lietadlovku, povorím si, že Hatsuharu, Kansas mi zabili, hento mi zabili, snáď Hatsuharu sa objaví. V kútiku duše som dúfal, že bude Kraken na 90 minimapu, kde je tá Hatsuharu? Normálne enemácké dedečko naháňa našu lietadlovú loď. Je mu jedno, že nemá kepy. Je mu jedno, že mu tam plávali bitevky cez stred mapy, on sedie proste po tej lietadlovke. On má svoj cieľ, no tak ako hotové, vybavené, hovorím si OK. Je predo mnou ostrov, leteli tým smerom lietadlá. Tak si ešte aspoň sfarmím tú lietadlovku. A teraz, kde sa objavilo lietadlo? Až dole na J2. Hovorím, kámo, on normálne tú lietadlovku zobral na J1. Hovorím, toto sú také nespolupracujúce živly. Povedzme, slušný buď hlavne. Pekne sa, chlapci a devčatá, pekne sa, budú sviatky ľudí. A, ako, no viac som nedal, pozri. Viac sa proste nedalo.
neumožnil mi to nepriateľ, proste ja som chcel a takto sme skončili. Jako, aj tak, 124 síce nie je zlý výsledok, ale tak viete, že pre účely videa, pre vašu radosť a slasť, tam musia byť proste také tie damage, ktoré vydať tak raz za pol roka. Ja sa to snažím vždy nahrať na víkend, tak je to hol také ťažké, lebo všetci máme rovnaký matchmaking. A ono, ja mám furt tých ľudí takých, čo nespolupracujú, je to strašné. No dobre, nič, každopádne, so Štrasburgom sa hrá šialene dobre, mne osobne. Ja mám veľmi rád francúzske bitevky, mám veľmi rád práve to, že tie lode sú rýchle, aj keď tie delané sú najpresnejšie, práve vďaka manevrovateľnosti výbornej, práve vďaka tomu, že dokonca aj Štrasburg, takisto ako Žambard alebo Burguň, majú reloader na hlavnej baterii, tým pádom doslova ako náhle niekoho nachytáte broadside alebo bučkem, viete ho roztrhať. Samozrejme pri Burgunia Žambartovi je to o niečo ľahšie pri tej vyššej ražidiel a aj pri tom booste samozrejme. Každopádne Štrasburg musí ísť trošku bližšie, ale aj napriek tomu, že napríklad v tom momente tá Carolina nedostala Citadeli, tak dostala salvičku za 9, potom za 12, hej. A bolo to furt na ten reloader, to znamená to, ako to berte to tak, že ona kým by vystrela, ja som jej dal medzi tým úplne v pôde cez 20 000 hit, hej. Toto sú zase dobré hity. Takže preto to ja mám tie lode rád, takže to budem hodnotiť veľmi kladne a pozitívne. Opakujem, fakt ne, v podstate práve to, že nemáte sekundárky skoro žiadne, keď nerátame trošku tých zadných batérií, tým, že vám chýba protilietadlová palba, tak nemôžete sa veľmi s tým púšťať, akože Indiana Jones na mori a nič ma netrápi. Každopádne pre mňa veľmi dobre hrateľná loď a vzhľadom na to, že bude zadarmo, mala by byť tentokrát táto zadarmo, bez doplatku, len za viaznie kampane, tak si myslím, že je to veľmi, veľmi príjemný počin na Tire 7 a mám taký dojem, že nahradí to bohužiaľ už dneska veľmi známy a veľmi, ako to povedať, veľmi slušne by som to chcel teraz povedať ten výraz. Povedzme, že už nie je veľmi dobrý Scharnhorst, ktorý predtým absolútne kráľoval na Tire 7 a poslednú dobu ten Šarník stojí tak za fajku moču. Dobre, toľko všetko odo mňa a dnes toto Štrasburg, uvidíte to sami za chvíľočku, ten update tu je, tuším od zajtra, dneska pondelok nahrám video, takže od zajtra to bude aktívne, takže čím skôr dorobíte kampan, tým skôr budete mať Štrasburga. Tak by to aspoň malo byť, pokiaľ sa niečo zmení a Štrasburg by prišiel o niečo neskôr, tak tým pádom si počkáte, každopádne lodička je dobrá, stojí za to, fajn. Všetko odo mňa, počujeme sa v ďalšom videu, prípadne vidíme na streame, nezabudnite, že bude súťaž 24. Vianočná, 31. bude party silvestrovská, takže tešíme sa, padá snežik, padá, mám blackové videá rada, pa.